sú určité značky vo svete, ktoré vám netreba predstavovať, lebo ich pozná doslova každý. A Marvel medzi ne patrí. Nemusíte byť oblúbenci komiksov, filmov alebo seriálov, respektíve celkovo superhrdinov, ale mediálnu kampaň naokolo si všíma každý a ten, kto ani nevidel jeden film, tak vie, že niečo existuje a pozná tých Avengerov. Každopádne, či ste fanúšik alebo nie, či chcete alebo nie, Marvel alebo MCU, ako to viac poznáme, kde sa zlukujú filmy, zostáva silným fenomenom, ktorý veľmi dlho asi len tak nič neprekoná. A týmto vás vítam ľudia pri tomto mojom malom videjku vo formáte TOP 10. Ja vám poviem mojich TOP 10 obľúbených Marvel filmov alebo seriálov. A začneme niečím nezvyčajným, ale o to viac zábavnejším nasledovanie animovaný seriál What If. Čo keby, kde sa využíva trošku ten multiverse a Marvel dovolil autorom, štúdiám skúmať isté možnosti, ako by niečo dopadlo, ak by sa hrdinovia rozhodli inak. Napríklad, čo keby sa kapitán Amerika nestal kapitánom Amerika a je tam agentka Carterová, ktorá prevezme jeho titul, že zostane, neviem čo to je, kapitánka Británie, niečo také, alebo iné situácie, ktoré vám nechcem spodovať, pretože tento Krátky seriál sa oplatí, má to len 9 dielov, dúfam, že bude aj druhá séria, myslím, že ho už aj oznámili. Teraz, pardon, nebudem si oberať informácie. Každopádne, je tam aj zombie apokalypsa a tá sa oplatí. <súdňujú> Ohej, oh, Čierna vdova, Natasha Romanov, ktorú veľmi dobre hrá Scarlett Johansson. Je to jedna z tých postav, ktorá... Je v MCU od začiatku v podstate, objavila sa v Iron Man 2, potom v každom Avengers filme. Po dlhom čase týchto filmov dostala svoj samostatný film Čierna vdova 2021, ktorý si fakt zaslúžia, pretože ide o superhodinku, ktorá vlastne nemá nadľudské schopnosti, je to len dobre vysvičená agentka na atentáty, špionáž a všetko podobné, takže ideálne vyhovuje do organizácie SHIELD, Nick Fury je šťastný, len ten jej film, ktorý mňa bavil, je super, rozširuje postavu o to, čo potrebujeme, ako aj trošku jej rodinu a organizáciu, teda tie čierne vdovy, ktorých je viac, to by ste vedeli. Má len taký problémik, že žiaľ prišiel až po Avengers Endgame, čo je grandiózne vybrchovanie jednej etapy MCU a no, tento film mal vysť skôr. Želal by som, sa, by to bolo skôr, lebo potom mali ľudia prehnané očakávania po Endgame. Ach, tá nekonečná vojna. Moment, kde kulminuje celé MCU. Avengers sa stretávajú jedným z najväčších záporákov tohto univerza, Thanosom, šialeným titánom. A máte tu skoro všetky postavy, ktoré boli doteraz predstavené. Jedna veľká, obrovská výtka po celej planete, aj do vesmíru. Ale v skutočnosti, aj keď máte fandiť asi Avengerom tým dobrákom doteraz, ja sa priznám, že ja fandím Thanosovi, lebo. To teraz bol iba taký, taký na oko, viete, videli ste ho v nejakých scénkach a podobne, čo ste o ňom počuli, ale tu sa vám predvedie a predvádza takú svoju, nazvem to, ľudskosť, takú tú dušu, o čom mu ide a ja mu to žeriem. Ja mu to žeriem na konci, proste som rád, že to dopadlo, ako to dopadlo, pretože je to predsa len prvá časť pred Endgame a Thanos v podaní Josha Brolina a potom to CGI. Na konci mu proste veríte? Proste mu verím. Máme dobrých superhrdinov, máme zlých superpadochov a máme antrihrdinov. A viete, Punisher tam patrí a právom a toho robí ešte lepšieho postavou, ako si zaslúžime my diváci. Punisher, ktorého hrá John Bertha, teda aspoň tejto poslednej najnovšej verzii, seriál, ktorý vyšiel pôvodne na Netflixe, takže neviem presne, kde sa radí v MCU, ale Čušká sa niečo, že sa John Bertal vráti aj nejakej úlohe ako Punisher, takže malo by to platiť, čo sa stalo v tých dvoch sériách seriálu, ktorý absolútne odporúčam, aj keď druhá séria je trošku slabšia, ale John Bertal je super a jeho spracovanie antihrdinu, ktorý mm, je brutálny, prízemný a to sa mi na tom páči, že sa neboja tej brutality, že on vôjde do miestnosti s mafiálmi, všetkých vystrelá a odíde. Samozrejme je tam nejaký väčší konflikt s niekým, kto sa mu aj vyrovná, ale to vám nechcem spodorať. Bežte si pozrieť, odporúčam. Budem k vám úprimný ľudia. Kým som nevidel Stražcov galaxie, tak som si myslel, že Marvel sa odohráva iba na Zemi. Ja viem, že tam je Thor, Asgard a takéto veci, ale fakt som si myslel, že to je len Zem a nejaká starodná technológia. Môj problém. Minimálne teda, aby som to dovysvetlil, som si neuvedomil rozmer tých mimozenšťanov v tejto galaxii. Viete, bol už Avengers, kde boli mimozenšťania, ktorí utočili, ale som nechápal ten rozmer pred tým pred Stražcami galaxie. Každopádne, Star Trek Galaxy je úžasný film, ktorý vám rozširuje ten vesmír pre ľudí, čo ani nepoznajú, lebo toto sú myslím, že aj menej známe postavy. Postaví sa na to strieborné plátno, Star Lord, Chris Pratt, úžasné, ako aj celá posádka, I am Groot. A čo viac tomu povedať, proste zábavný film a jeho pokračovanie, bude trojka, takže ešte viac sa teším. A keď už spomíname sci-fi, tak aj trošku fantasy, respektíve tú mágiu. A to prináša Doctor Strange, čo bola novinka pre mňa. Vedel som, že Doctor Strange existuje a nebol som si nikdy istý, že to je správna mágia, je to proste Marvel mágia. A Benedict Cumberbatch, jeden z najlepších hercov, ho hrá parádne to doktora, ktorý stratí ruky a stane sa najlepším mágom. A Doctor Strange film? Odporúčam, je to zase niečo iné v tom Marveli, nie je to len také typické superhrdinstvo aj pokračovanie, čo vyšlo nedávno. Myslím, že to bolo nedávno, pár mesiacov, že? Multiverse in Madness, niečo také odporúčam. Podtrhuje to ten lore. A hralne jedna úžasná vedľajšia postava. Vonk! Vonk! To je týpek, ktorého sa oplatí sledovať. V jednej veci treba byť úprimný voči Marvelu a niekedy tí záporáci v tých filmoch nefungujú, lebo často je to jeden záporak, jeden film a v tom filme aj zomrie. Ale to neplatí o tomto seriáli, lebo tu je jeden z najlepších záporákov Marvelu všeobecne, podľa mňa Loki, ktorého hrá Tom Hiddleston. Mal tú výhodu, že bol vo viacerých Avenger filmoch aj u Thora, takže Tom Hiddleston mal čas vypracovať tú postavu na rozdiel od iných záporákov. Ale seriál, ktorý sa zaplieta s časovou linkou, časovými paradoxami, je tam úžasný Owen Wilson, Haha, seriál ha. sa oplatí pozrieť a myslím, že už je naplánovaná oficiálne druhá séria, tak som zvedavý, kam to posunú, lebo nechcem vám to spoilerovať. Keďže mám rád norskú mytológiu, jasné, ktorý hrdina následuje. Thor, syn Odinov, hrdina Asgardu, ktorého si zahral Chris Hemsworth, ktorý je vlastne jeden z najdlhšie hrajúcich hercov v Marvel univerze pretože Thor pôvodný film bol tesne po Iron Manovi, ak sa nemili, možno tretí v MCU. Každopádne, vtedy Thor bol taký viac, neviem, rigidný, taký typický superhodina, že ani tak nebavil. Dark World, druhý film, tam veľa ľudí sa stratilo v tom Thorovi, aj keď zaujímavý film, nebudem ho hejtiť, nič také, to si nezaslúži, ale Thor Ragnarok to rozbehol. Chris dostal šancu a premenili toho Thora. Doslova ho zlomili, zničili a sforžovali ho do lepšej postavy. A pokračuje to aj v Love and Thunder, ktorý tiež odporúčam. Chris, drž sa čo najdlhšie, chceme ťa tu najdlhšie. A je čas vrátiť sa k začiatkom. Tam, kde sa poriadne začalo MCU rozbiehať. Pôvodný film Iron Man z roku 2008. A ešte o to viac lepší Robert Downey Jr., ktorý sa stal takým tým symbolom a tvárou Marvelu, tým geniálnym inžinierom, čo je vlastne on? Tvorca zariadení, vynalizátor, inovátor, ale to je jedno, proste má high-tech sci-fi oblek, ktorom môže lietať, má lézere a dokonca ho vylepšuje ešte potom nanotechnológiou. Je krásne vidieť vylepšovanie toho jeho obleku v rámci MCU filmov a, a aj taký ten prerod toho egoistického, narcistického playboya hrdinu. A stojí za to vidieť ten jeho raz prejavomci celého MCU. Robert Downey Jr. Ďakujeme ti. A kým skočíme k tomu číslu 1, čas na Honorable Mentions Marvel Universe. Starodávna Čína ako jej mytológia je pre mňa veľmi fascinujúca. Je to trošku niečo iné, poriadne iné ako západná kultúra. A shang to dokazuje. Je to zase taký taký vchod pre mňa do nového kúta Marvel, o ktorom som nevedel predtým, že existuje, lebo som si to neladal a podobne. Je tu Kung Fu a nový zaujímavý hlavný hrdina, ktorý vyložene nie je super hrdina, až na tých 10 prstenov. A toho starodávneho draka. Mm. Spider-Man, Spider-Man, je to úžasný Spider-Man teda MCU Spider-Man a Tom Holland, ktorý ho dokonale zahral, pretože je to teenager a veríme mu to. A mal už tri filmy, neviem teraz tie presné mená, ja tu spomínam hlavne Homecoming, lebo ten sa mi najviac páčil. Far From Home a potom No Way Home, myslím. Každopádne trilógia super filmov, kde vidíme vznik toho našho Spider-Mana, ktorého radi chceme vidieť, bojovať a všetko. Teda v rámci MCU je taká novinka, že sa stal trošku chránencom Tonyho Starka. Čo je len dobré, lebo to tam sedí. A akože Tom Holland super, aj keď mám radšej toho Tobyho za seba. Ale každopádne som rád, že aj Spider-Man je v našom MCU a spomeniem aj Venoma. Dúfam, že sa stretnú niekedy vo filmoch. Čierna vdova sa dostala do mojich top 10, ale musím tu spomenúť aj je takého parťáka, aspoň bolo to naznačené, že parťáci boli Hawkeye. OK, ktorý má celkom fajn seriál, páči sa mi, že dostal priestor, aj keď hodil by sa mi viac jeho samostatný film, želal by som mu to, hlavne by som chcel vidieť tu jeho temnejšiu stránku menom Ronin, <laughs> ale páči sa mi tento seriál aj v tom, že to je také predávanie štafety, lebo je tam Kate Bishopová, ktorá neviem, či sa stane priamo novým Hokajom, alebo bude mať vlastne svoje vlastné meno, v Každopádne bol tam príjemné také mentorstvo a nech to len pokračuje. Pomínal som už viackrát históriu, nejakú mytológiu a egyptská mytológia k tomu patrí. Hlavne v seriáli Moon Knight, ďalšie hrdina, na ktorom som vôbec netušil, až kým neoznámili seriál rovnakého mena Moon Knight, kde hrá Oscar Isaac a ten hrá výborne pometenca. <laughs> Nechcem vám nič spoilerovať. Dúfam, že bude druhá séria tohto seriálu, takže choďte a pozrite si. To sranda. A nesmieme zabúdať na tých najmenších superhodinov. Ant-Man, Mravenčí muž a jeho spoluparťačka Osa v druhom filme. Tipný Paul Rad. Zábavný film, ktorý sa oplatí pozrieť, lebo zaslúži si to miestečko. Celkom dosť aj pomôže v Endgame, že? <laughs> Priamo v top 10 som spomenul seriál Punisher, takže v Honorable Mention spomeniem toho Diabla. Daredevil, ktorého seriál vyšiel pôvodne na Netflix, Myslím, že to už je integrované pod MCU, teda že sa to stalo, aj keď neviem ako to funguje. Ja beriem, že sa to stalo, je to MCU. Charlie Cox ale oznámil, že sa vracia v úlohe Daredevila, takže bude mať niečo oficiálne, Myslím, že teraz Shhag sa objaví, bol aj v spider jednom, takže sa teším. A hlavne viac Wilsona Fiska, prosím, prosím, prosím ešte o viac. A zase seriál, ktorý bol trošku iný a veľmi sa mi to páčilo. WandaVision, teda o postave Scarlet Witch, ale strašne sa mi páčil ten sitcomovský úvod do tohto seriálu a viem, že to veľa ľudí odradilo, ale poviem vám toto. Vydržte, prosím, dajte tomu ten priebeh a užívajte si to. Mňa to strašne bavilo. A na záver Honorable Mentions dáme to vyvrcholenie jednej epickej Marvel ságy. Avengers Endgame. To o tom hovoril každý, každý videl. Vie, že to je koniec jednej éry, uvidíme, čo bude potom, keď sa rozbieha tá fáza 4 alebo 5, alebo aká je to teraz. Každopádne, epické vyvrcholenie, ktoré pokračuje priamo z nekonečnej vojny Infinity War. A u mňa je to v Honor Mansion, za nie v TOP 10, pretože sú tam lepšie veci, čo sa mne páčili viac. Každopádne, klobúk dole pred Marvelom, kde zakončili tie 3 fázy, a uvidíme, čo nám prinesú teda na budúce. OK, ospravedlňujem sa ľudia. Vy ste očakali číslo 1, že pôjdeme, ale musím niečo urobiť ešte, lebo je tu jedna postava, ktorá si zaslúži tu byť spomenutá minimálne v Honorable Mentions, pretože je mega super a mňa baví a mohla by sem prísť zabiť ma, lebo World Wall Breaking a všetko možné. Hovorím o Deadpoolovi, ktorý technicky ešte nemal nič v MCU, ale Disney už vlastní značku Deadpool, takže už by tam mohol byť a patrí tam podľa mňa, budem to tak brať, je to môj headcanon, mal dva super filmy a blíži sa tretí v roku 2024 a tam bude aj Wolverine! Veľa ľudí dáva si na číslo 1 Avengers Endgame alebo Avengers Infinity War. Ja neviem, ja na to kašam, pretože ja sem dám úplne prvý film Avengers, teda Neviem, či boli nejaké predtým v nejakej verzii, ale myslím MCU, teda Avengers 2012, Pomstiteľia. Prečo sa sem dávam? Pretože pre mňa osobne to bol prvýkrát mind-blowing výbuch hlavy, ako sa ten vesmír prepája. Predtým ste mali Ironmana, Thora, Kapitán Ameriku a ešte nejaké ďalšie. Amazing Hulk ešte pred Ironmanom, aj keď tam hral Edward Norton a tu už hrá Mark Rafalov, ale tu sa to začalo prepájať. Tu som prvýkrát videl to, že oh wow, ten svet je fakt prepojený, L bol tam aj Loki ako záporak a proste prišlo na to prepájanie, čo bolo to úžasné. A tuto začalo naozaj to MCU pre mňa narastať. Bez tohto filmu by ste nemali Infinity War, nemali by ste Endgame. Tu to začalo naozaj raz do tých epických rozmerov preto si to u mňa zaslúži nostalgicky prvé miesto a hlavne ten film veľmi dobre zostarol, že sa to oplatí pozrieť aj teraz. Tak a to by sme mali ľudia, to bol môj top 10 zoznam MCU filmov a seriálov. A teraz taká otázka na záver, že neviem kam smeruje Marvel, viete? Seriály, potom Endgame, aj filmy, niektoré som videl, nevidel som ešte dosť tých seriálov starších, Niektoré tie moderné seriály ma oprime nezaujímajú a priznám sa, že mám pocit, že Marvelu trošku dochádza dých po tých pôvodných Avengeroch, viete, lebo teraz prichádzajú tie novšie postavy, tie menej známe. Uvidím, ako to spracujú, ešte majú dosť veľa priestoru, ale priznám sa, že príliš sa neteším, že akože je tam Loki druhá séria, Deadpool 3, to ma zaujíma a uvidíme, ako tie menej známe postavy spracujú pre mňa, lebo pri mne, fakt sa tam zaujímam, tak verím, že to nejako ešte zvrátia a prinesú to zaujímavo pre nás. Je tam stále Thor, samozrejme, takže budeme sa na to tešiť. A je tu Multiverse, takže tam môžu priniesť aj nejaké staršie postavy alebo hercov, aby si zahrali nejakú variantu. Uvidíme. Každopádne ďakujem za sledovanie tohto videa. Ďakujem za vašu priazeň a podporu. A ak by ste mali nejaké témy na top 10 videí, tak ich napíšte do komentárov, prosím vás. Hlavne nechte vaše témy spracujem a uvidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.